Čaute ľudia, vítam vás u hry Grepolis a túto hru som už hral ako malý a viem o nej niečo. A môžeme sa už pustiť do zaregistrovania. Teraz bude to také rýchle. Atox heslo bude... E-mail bude takýto. A mesto hráč Atox. Túto hru je veľmi ťažká táto hra a túto hru som hral už keď som bol malý, takže už. Ale mám tu pomocné sípočky, takže založiť mestičko, pridať úložičku, ideme stavať. Gratis, zadarmo, gratis. Vyzvihnúť jednou. Jaké. Možno budem natáčať túto hru, ale často to asi nebude. Alebo zajtra ju natočím. Gratis, dneska je gratis. To je všetko zadarmo. Jak sa prenovila táto hra, keď som bol malý, tak sa to ešte nebylo. Všetko preskakujem, taký pán. Toto sa mi páči na tejto hre, to je také zabagované. Keď tam dáte toto, tak toto to urobí, pozerajte. A keď to dáte tak, tak to musíte takto. No a hodím ložičku. Sem. Čo? Ježiš, vyžiadať. To nemôžem vyžiadať, to nesmiem občanov. No. Ja som zabil občanov, či? Vyžiadať alebo rabuj trochu surovín z rovnínskej dediny na mape. Ježiš, ja rabujem. Čo toto je za hra? A nie sú tu nejaké úrovne alebo niečo také? Nie sú. Nevadí. Všetko poklikám a nič. Toto tu nebolo. Takéto tu nebolo. To vynovujú túto hru. Ale teraz som rozmýšľal, čo mám točiť. Už som natáčal Agario a Minecraft a také hry, tak som si povedal, nejakú ako Good Game Empire, že Good Game Empire je nejaká preslavená hra, tak vám ukážem Grepolis. A mimochodom teraz som prišiel z babky, bol som u babky a idem na budúci týždeň tiež, ale tam mám Wi-Fi, takže môžem natáčať. Idem čítať a počúvajte, aby ste vy nemysleli. Vo hustých lesoch a ja to serem. Koľko natáčam? 3 minútky. A postrihám to, takže bude to také len také veci, ktoré majú možno, že toto niečo odstrihnem. Sklad, Ježiš, sklad. Vidíte, že toto nie je česká ani anglická hra. Vidíte, že gratis, takže nejaká grécka hra. Podľa mňa grécka, alebo nejaká taká. Ja som rýchlejší než šípka. Už viem všetko. Už viem jak. No rýchlo. Ja som vás predbehol. Jej. Čo? Héra, ja nechcem héru. Ja chcem Zeus, Athena, Hades, Artemis. Aha, to sú postavy zo Smite. Hades,
Artemis, Zeus, Poseidon, Héra. Ježiš, to každý má túto čupku, ja chcem tohto. Ja som miloval, ale vy to určite nebudete čakať, koho som miloval. Je to žena. Aténa! Moja! Nie, Aténa. Neviem koho, túto, alebo Artemis, alebo Aténu, ja neviem. Takže idú kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Takže to dal nožnice, toto dal papier. No, že Hades vyhral Hades. Ucentovať. Ó, 6 místíkov. Ne, ja už tu nemám živky. Získaj ho už teraz. Obraň sa dní. Čo? Gratis? Zadarmo? To si robia prdel. Jaj, to je takéto. No a pozrite. Grécko, ja vravím. To je grécka hra. To vidím. No a teraz čo? Ne. Teraz nemám čo robiť, ja neviem. Farma kameňovom. Sklad kameňovom je najlepšie si ako prvé ulepšiť. Kde sa mi to počíta? 5 minút, čo vám? Gratis. Logika. Takže kameňovo na dvojke, farma na dvojke, striebor, baňa. Gratis. Na dvojku. Ježiš, 65. Koľko mám peniažkov? Ježiš, ja už také ani nemám, či? Som asi slepý, alebo sprostý. Ja už také, takéto, ja mám len mince. Ja nie som taký veľký, dobrý. Kasárny, trhovisko. Sklad, farma, drevácky tábor. Potrebujeme veľa dreva, aby sme si mali čím prikúriť. 5, 4, 3, 2, 1. Dnes o 5 minút už nebude gratis. Nie, musím všetko vyklikať. Ne, Franc. Za 5 minút ľudia nebude gratis. Rýchlo to musím vyklikať. Dúfam, že ma dobre počujete, lebo audio mám dobre. Musím si kúpiť mikrák, ale lepší. Lebo toto má 0 bodov. Sklad, keď si trhovisko bude mať, keď bude mať sklad lepší. Myslím. A nie. Čo? Ja už nemám, ne? Áno. A teraz čo, keď nemám nič? Ne, hlásenia jedno. Miesto hráča som bol úplne jedno. Liga, to je maďarská je. Idem si overiť e-mailovú adresu, aby som dostal aspoň nejaké peniažky. Toto čo je za debila? Pozeráte na ňo. To je debil. Ježiš. Koľko natáčam? Už 8 minútek. Idem overiť e-mail si, tak zatiaľ to pauznem. Takže som tu a neprišla mi tá správa. To skúsim ešte pozrieť kameru. Ja surovým aktivovať. Suroviny, nemáš to zlata, ale ja chcem mať získať zlato teraz. Nakúpiť zlatky, to už poznám tieto zlatky. Money, to už také poznám. Väčším to, stavebný príkaz, gratis. Ale ja tu chcem šípky, ja som si mal dať tu kráľovnú. Áno, už bola prijatá. Áno, takto, to je skoro jak Shakespeare.
A už mám všetky počty. Héru zo svojou bohyňu. Vyber si Héru. Ja nechcem mať Héru. Som si udal. Jak si to mám dať? Potom poradte do komentov, jak to mám hrať, to ja neviem. No. A to je zabagované. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite dať like, koment, odber. A majte sa.